podívej. Do noci pred tunelom zahúkal. Posledný vlak, co vezie neoneskorených nádražiakov domov spať. Hasni tú pesničku a napiť mi daj. Chcem si ešte prečísť pár hviezd. Prečítať. Neviem. No toto je. Nebol les. Mravenčia skala plná našich men. A pražce plný neviem čoho. Si prečítal. Letopočtov. Áno. Kam si Podchod. sa chodil učiť. Viadukt je most. Prechádza tady vlak. No. A otec s mamou pripútali na vrany. Keď chodili sme domov Vyfúkali, čo je? nad Sázavou. Nad Sázavou. Občas spomenie si človek asi na tie časy krásne, keď spievali sme